Však použi ten svoj rozum, nie? Povedali mi, že steny tu nemajú uši. Majú. Klamali. Oni majú aj oči. Prečo to robia? Kto to tuší? Sledujte tie, čo sa tme plázia, som uväznený vo vlastnej hlave. Tik tak, prečo sa dva, kto so mnou bavia? Ako dlho ma budú mučiť v tomto stave? Tik tak, čo sa to deje? Všade lekári na tvári, divné masky do žil tečie jed. Čakám mentálnu porážku, tichý hlas, neboj, všetko bude v poriadku. Tik tak, Krásny a príjemný dobrý večer, priatelia. Vítam vás pri Hard Edition seriálu Ty si kto? Ja som tu a dávam na teba pozor. Dnes sa budeme venovať, drahí priatelia, pánovi Michalovi Šimečkovi a jeho strane Poslušné Slovensko. Takže Miško Mončičák, Šimečka, vitaj a uži si. Dámy a páni a všetkých 72 pohlaví, ktoré si Michal Šimečka ráno vyžreboval z klobúka, vítajte pri analýze politického úkazu, ktorý je taký transparentný, až cez neho nevidno vôbec nič. Pozrieme sa na lídra opozície, muža, ktorý priniesol do slovenskej politiky novú emóciu. Agresívnu slušnosť kombinovanú s charizmou vlhkého kartónu. Michal nie je politik, on je algoritmus. Ak by ste do ChatGPT zadali príkaz: vytvor prototyp bruselského úradníka, ktorý sa tvári, že rozumie problémom v poltári, ale v skutočnosti netuší, koľko stojí liter mlieka, ak nie je z mandlí, vyplulo by vám Michala. Michal Šimečka nie je len politík, je to chodiaci psychologický archetyp vzorného syna, ktorý sa tak veľmi snaží nesklamať rodinnú tradíciu intelektuálov, až sa z neho stala dokonale vyleštená, ale trochu prázdna schránka bruselských manuálov. Jeho psychika operuje v permanentnom stave morálnej nadradenosti. Michal úprimne verí, že on je ten dospelý v miestnosti, zatiaľ čo zvyšok národa sú len neposlušné deti, ktoré treba prevychovať. Tento pocit osvieteného pastiera mu umožňuje spať s čistým svedomím aj vtedy, keď sa jeho rodinný klán krmí zo štátneho Válova. V jeho hlave to totiž nie je rodinkárstvo, ale investícia do kultivovanosti. Všimli ste si jeho prejav? Michal má emočnú škálu, ktorá začína pri miernom znepokojení a končí pri zdvorilom nesúhlase. Psychologicky ide o obranný mechanizmus intelektuálnej sterility. Ani neviem prečítať po sebe. Bojí sa autentickej emócie, pretože tá je nepredvídateľná. Radšej zostáva v bezpečnej zóne fráz, ktoré znejú ako preklad z angličtiny cez Google, cez prekladač. Pôsobí ako človek, ktorý by sa aj pri hádke v manželstve odvolal na európske hodnoty a inkluzívny dialóg. Pod jeho naučeným úsmevom sa skrýva hlboká sociálna agorafóbia z reálneho Slovenska. Michal sa cíti bezpečne len v priestoroch s vysokým stropom, dobrou kávou a ľuďmi, ktorí čítajú rovnaké denníky. Ako náhle vyjde z bubliny, jeho reč tela prezrádza paniku. Je to ten typ človeka, ktorý by sa v krčme v detve snažil objednať si ovsené laté a následne by sa čudoval, prečo ho nikto nevolí. Miško si pestuje imič moderného mučeníka. Každá kritika na jeho rodinu je pre ňo útokom na demokraciu. Je to fascinujúca ukážka narcistického prepojenia vlastného ega so štátnym zriadením. On nie je Michal, on je demokracia sama. Ak mu siahnete na dotácie, útočíte na základy civilizácie. Michal je psychologickou štúdiou človeka, ktorý je tak progresívny, až sa stal statickým. Je to robotický idealista, ktorý čaká na aktualizáciu softvéru z Bruselu
Zatiaľ, čo jeho rodinný operačný systém potichu sťahuje dáta. A Eura niekoľkokrát po sebe na to isté? Jaj! Dáme si ak krásny dodatoček ohľadom celej tej jeho sebránky, ktorú nazýva politická strana. Drahé PS, vy nie ste politická strana. Vy ste vysunuté pracovisko Európskej komisie, ktoré sa omylom ocitlo v krajine, kde sa treska s rožkom stále považuje za základnú potravinu. Vaša zahraničná politika je ako písomka snaživého prváka. Ruka stále hore, oči upreté na učiteľku v Bruseli a v peračníku len 3 farby. Modrá so žltými hviezdami, zelená a samozrejme dúhová. Vaša láska k Bruselu je priam dojemná. Keď iní politici chodia do Európskeho parlamentu bojovať za slovenské záujmy, rozumej spať v zadnej lavici, vy tam pôsobíte, ako by ste sa tam narodili. Recyklované škatuly od belgických praliniek. Váš predseda v Bruseli dosiahol post podpredsedu Európskeho parlamentu, čo je u vás vnímané ako ekvivalent pristátia na mesiaci, čo sa nikdy nestalo samozrejme. Pre bežného Slováka je to však skôr signál, že vie po anglicky lepšie než po slovensky o problémoch v revúcej. Kritici vás milujú za to, ako dokážete v Bruseli hlasovať za rezolúcie, ktoré koalícia označuje za vlastizradu, vy to voláte ochrana právneho štátu a zvyšok krajiny to volá žalovanie pani učiteľke, že spolužiak mi zobral 10. V oblasti pohlaví ste sa dostali tak ďaleko, že aj Darwin by pri čítaní vášho programu potreboval terapeutického psa. Vo vašom svete nie je pohlavie fakt, ale nálada. Ráno sa zobudíte ako binárny progresívec, na obed ste genderfluidný ekologista a večer sa cítite ako inkluzívna entita, ktorá má problém so zámenami v reštauračnom menu. Zatiaľ, čo v nemocniciach padá omietka, vy riešite, či je označenie muži alebo ženy na dverách dostatočne citlivé k osobám, ktoré sa identifikujú ako jednorožec. Je to presne tá priorita, na ktorú Slovensko čakalo od roku 1993. A ten váš zelený reštart, to je postavené na predstave, že celá krajina môže fungovať na solárne panely namontované na strechách cyklokaviarní. Ste schopní schváliť energetickú politiku, ktorá zadraží naftu tak, že traktoristi na poliach budú musieť prepriahnuť na kolobežky, elektrické kolobežky, ale hlavne, že tie kolobežky budú mať nálepku CO2 neutrál, a budú vyrobené z recyklovaných snoh o svetovom miery. Milé PS, ste ako ten najnovší iPhone. Krásny dizajn, neskutočne drahý, nekompatibilný so starším hardvérom, slovenskou realitou. A po 2 rokoch ho musíte vymeniť, lebo sa mu prehreje procesor toľkej inklúzie. Ďakujeme za pripomenutie, že svet je gombička. Ak ste ju teda vyrobili z biologicky odburateľného materiálu v rámci európskeho grantu. Takže Miško, ahoj, posielam ti pozdraviť, toto bol len taký slabý odvar toho, čo sa na teba chystá, lebo chystám na teba ešte poriadny náklad, len prosím ťa, naozaj ťa chcem poprosiť, budeš robiť tlačovku ohľadom zlého človeka na internete, ktorý na teba kydá, tak ma prosím ťa aj označ v tom príspevku, nech to uvidím. Ďakujem ti veľmi pekne. Pa!